más vibración, ¿no? No pensaba en el resto. Pomedzi, hej? Thank you.
Mitchell. Kaczki. Ako to vyzerá v gange s tými kačkami, ešte slony by tu mali byť. Tej fabriky nejaký odpad.
nosiča. Mám nosiča. Jakého? Vieš čo? Tak vieš čo, teraz pôjdeš ty dozadu, lebo si taký ledivý. Nie, dobre nám je vpredu. No to sme mám ne. Ty to vôbec, ty to vôbec nerozumieš. My vôbec nie sme ledivý, nám je dobre vpredu. Zovada na ksichte. Sa fajne napasol. Ja teraz som ho uvidel. Čo nám niečo si vedkujeme? Myslím, že im nadáva.